Отдохнешь. Ja mám posledný krát si toto urobil, posledný krát. Je to také strašné, Vivina, keď si nebudeš predstavovať, že si tu mohne. Ty sa odochodí. Ďakujem veľmi pekne. Také sú to, ešte v živote nebude. Bože, aké sú to dobré boty, keď som to vedela, tak skočím aj ja s mojimi teniskami. Je to navrčené, ani to nevrzdá, vieš? Thank you.